S novými témami a reportážami je tu aktuálne vydanie Mestskej televízie Partizánske. Vitajte pri jeho sledovaní. Aj napriek nevyspytateľnému jesennému počasiu prebiehajú v meste práce na investičných projektoch. V týchto dňoch sa začalo napríklad s opravou časti chodníka na Makarenkovej ulici. V Partizánskom by mal v budúcnosti pribudnúť ďalší pomník venovaný obetiam prvej svetovej vojny. Zaznelo to na spomienkovom podujatí, ktoré sa konalo vo Veľkých Bieliciach. Milou tradíciou v našom regióne je každoročná regionálna prehliadka voľnočasových aktivít seniorov a klubov dôchodcov. Tentoraz sa konala vo Veľkých Uherciach. Zimný štadión sa môže pochváliť novou roľbou, ktorá bude slúžiť na úpravu a údržbu ľadovej plochy. Doteraz sa u nás využívala iba jedna, štandardom na štadiónoch sú však dve. Aj napriek nevyspytateľnému jesennému počasiu prebiehajú v Partizánskom práce na investičných projektoch. Mesto myslí aj na tých najmenších a preto sa ešte v uplynulých mesiacoch pustilo do modernizácie detských ihrísk. Nové hracie prvky boli umiestnené vo viacerých mestských častiach i priamo v areáloch vybraných materských škôl. Spolu máme nových 15 prvkov. V 7 lokalitách sú to materské škôlky na Topolovej ulici, materská škôlka na Obuvníckej a materská škôlka na ulici Veľká Okružná. Ďalšie prvky sme doplnili na detské ihriska na námestí Mieru, v Návojovciach, v Malých Bieliciach a do Fitparku na Hrnčírikovej ulici, tam pribudla nová trampolína. Okrem pružinových hojdačiek, minidomčekov či detských prehupovačiek pribudli napríklad aj viacfunkčné herné zostavy. Deti budú motivovať k pohybovým aktivitám a rozvíjať ich motorické zručnosti. Mesto zabezpečilo aj vybudovanie novej integrovanej zostavy pre deti. Táto zostava sa bude osadzať v najbližších týždňoch alebo dňoch a bude osadená za kaviarňou Ulita pri dennom centre Frézia. Určená bude aj pre deti so zníženou schopnosťou pohybu a vnímania. Všetky hracie prvky sú certifikované a spĺňajú bezpečnostné kritériá. Mesto v súčasnosti investuje aj do zlepšenia stavu a kvality ďalších chodníkov na jeho území. Počas týchto dní sa začalo s opravou časti chodníka na Makarenkovej ulici. Je to chodník v dĺžke 56 metrov, šírka chodníka 2 metre, budú vymenené cestné obrubníky, parkové obrubníky a na komunikácii budú umiestnené dve nové cestné kúste, ktoré budú odvádzať poruchovú vodu z komunikácie. Samospráva buduje aj nový rozšírený chodník na Nádražnej ulici, ktorý vedie od križovatky s námestím Slovenského národného povstania smerom k lekárňam až po križovatku s Družstevnou ulicou. Je to chodník o dĺžke 135 metrov, šírka 2 metre, bude vybudovaný zo zámkovej dlažby, bude tam umiestnený nový cestný parkový obrubník a tento chodník bude slúžiť pre chodcov v danom úseku, pretože pôvodný chodník, ktorý tam je vybudovaný, bude slúžiť pre parkovanie motorových vozidiel po zdĺžnej stati. Na Hrnčírikovej ulici mesto rekonštruuje verejné osvetlenie. Ide o výmenu existujúcich svietidiel za nové LED svetla, montáž nových hliníkových stožiarov a nových káblových rozvodov. Súčasťou zákazky je aj výmena zastaraného rozvádzača verejného osvetlenia a rekonštrukcia mestského rozhlasu. Opravou prejde aj chodník zo zámkovej dlažby s dĺžkou 200 metrov v úseku od mestskej tržnice po šikmý mlátový chodník. Budú vymenené nové parkové obrubníky a poškodené obrubníky cestné budú takisto vymenené. V základnej škole na Malinovského ulici na sídlisku Šípok prebieha renovácia budovy telocvične. Jej cieľom je zlepšenie energetickej hospodárnosti. V rámci tejto stavby sa urobí rekonštrukcia strechy a jej zateplenie, rekonštrukcia fasády a jej zateplenie, výmena okien za plastové okná a takisto sa obnoví unikové schodisko. Kompletným zateplením sa zabezpečia lepšie tepelnotechnické vlastnosti budovy. V mestskej časti Šimonovany pribudlo nové multifunkčné ihrisko s plochou viac ako 900 metrov štvorcových. Slúžiť bude na rozvoj športu u mladých, ale aj na aktívne využívanie voľného času.
Celková plocha ihriska má rozmer 42x22 metrov. Jeho povrch tvorí umelá tráva a na výplň trávnika bol použitý kremičitý vsyp. Viacúčelové ihrisko je ohradené mantinelmi a plotom. Vybavené je futbalovými bránkami, univerzálnymi stĺpikmi pre volejbal, nohejbal, tenis a tiež sieťami pre tieto druhy športov. Popri vonkajšej strane ihriska sa vybuduje i chodník zo zámkovej dlažby. Prvá svetová vojna bola jedným z najmasovejších a najviac smrtiacich konfliktov v histórii ľudstva. Prvýkrát vojna dosiahla také globálne rozmery a vyžiadala si obete miliónov ľudí po celom svete. Slováci neboli výnimkou a tisícky z nich so zbraňou v ruke bojovali a zomierali za Rakúsko-Uhorskú ríšu. Tí, ktorí sa vrátili z bojisk, to mali skutočne veľmi náročné. O to viac, že Rakúsko-Uhorská monarchia zanikla, vznikli nové štáty a tie nové štáty tiež nemali jednoduchý osud, najmä hneď po prvej svetovej vojne. Vidí príklad malá vojna medzi Maďarskom a Československom v roku 1919. Hoci sa história partizánskeho začala písať až 20 rokov po skončení Veľkej vojny, obce, ktoré dnes tvoria jeho mestské časti, si na ňu pamätajú. Dôkazom je aj spomienkové podujatie pri príležitosti 101. výročia ukončenia tejto tragickej etapy ľudských dejín. Konalo sa v útorok 12. novembra pred kultúrnym domom vo Veľkých Bieliciach. Sme jedna z mestských častí, ktorý sa prvá svetová vojna dotkla tým, že teda mali sme aj obete. V tejto chvíli som rád, že máme jediný pamätník na území mesta, ktorým môžeme deklarovať to, že si vážime týchto ľudí a že na nich nezabudneme. Či už sú to obete prvej alebo druhej svetovej vojny. Podujatie sa začalo prednesom slávnostnej básne v podaní Laury Kmeťovej, žiačky základnej školy vo Veľkých Bieliciach. Dôstojnosť tejto smutnej spomienke dodali dychová hudba Bieličanka a spevokol Nádej. Primátor Jozef Božík prehovoril o dopadoch Veľkej vojny pre obce, ktoré sú aktuálne súčasťou mesta Partizánske. 72 obetí z obcí Šimonovány, Veľké Bielice, Malé Bielice a Navojovce sú jednoznačným momentom, že prvá svetová vojna bol obrovský vojenský konflikt, ktorý znamenal milióny mŕtvych a milióny zranených. Treba povedať, že to obdobie bolo podstatne ťažšie, než možno, že obdobie, ktoré potom nasledovalo niekoľko desaťročí z hľadiska životnej úrovne. Po prejave primátora sa časť prítomných vybrala k nedalekému pomníku obetí prvej svetovej vojny. Pri ňom sa na znak úcty uklonili a položili vence. Ak hodnotíme obdobie prvej svetovej vojny, treba povedať, že mesto Partizánske od roku 2014 sa hlási k histórii, ktorá so sebou nesie aj odkaz prvej svetovej vojny a všetko negatívneho, čo znamenala. Práve preto, aby sme si tieto udalosti pripomínali, aby sa v budúcnosti neopakovali. V meste by mal v blízkej budúcnosti pribudnúť aj ďalší pomník venovaný obetiam prvej svetovej vojny. Kde bude všetkých 72 mien obetí vypísaných práve preto, aby občania nášho mesta vedeli, že prvá svetová vojna sa dotýkala mestských častí mesta Partizánske a zároveň treba povedať, že chceme robiť všetko preto, aby žiadna vojna už nikdy v Európe nebola a nikde na svete. Prvá svetová vojna sa skončila 11. novembra 1918 podpísaním prímeria medzi Nemeckom a štátmi dohody vo vlakovom vozni nedaleko francúzskeho mesta Compiègne. Prímerie nadobudlo platnosť presne o 11. hodine. Milou tradíciou v okrese Partizánskej je každoročná regionálna prehliadka voľnočasových aktivít seniorov a klubov dôchodcov. Toto podujatie sa koná pod záštitou predsedu Trenčianskeho kraja Jaroslava Bašku a miesto jej konania vždy pripadne na inú obec. Tento rok mali česť hostiť túto akciu Veľké Uherce. Spoločenská sála kultúrneho domu sa 7. novembra kompletne naplnila a program bol poriadne bohatý. Je to podujatie, ktoré sa stretáva rok čo rok s väčším záujmom seniorov. Momentálne Veľké Uherce hostia až 17 skupín seniorských z okolitých obcí a samozrejme i mesta Partizánskeho. Program je veľmi rôznorodý, od ľudových piesní, cez piesne, umelé, hymnické. Máme tu aj tanec, cvičenie, scénky veselé, výstupy.
Dôchodcovia a prítomní hostia zo všetkých kútov okresu sa teda mohli dosýta odviazať a užiť si poriadnu dávku zábavy, ktorú k životu nepotrebujeme len my mladí. Zabavíme sa, zaspievame si a myslím si, že je tu veľmi dobrá nálada. Každý zabudne na tie svoje starosti, bolesti a myslím si, že aj táto jeseň, ktorú prežívajú títo dôchodcovia, si takýmito chvíľami, svojou aktivitou spríjemnia a budú mať na to veľmi dobré spomienky. Tohtoročné podujatie Jesenie dar prinieslo aj jednu novinku. V tomto roku poprvýkrát sme pristúpili k tomu, že na znak našej úcty k práci seniorov oceňujeme jubilantov z jednotlivých klubov dôchodcov. V tomto roku je to poprvýkrát 11 jubilujúcich seniorov. Vždy sú to zaslúžili členovia, ktorí dlhoročne sa podieľajú na činnosti klubu a majú 80 a viac rokov. Vysoká účasť, pestrosť programu a spokojné tváre hostí aj účinkujúcich dokazujú, že podujatie splnilo svoj účel a seniorom z celého okresu želáme, aby sa v takom hojnom počte zišli pri skvelej zábave aj na budúce. Zimný štadión v Partizánskom sa môže pochváliť novou roľbou, ktorá bude slúžiť na úpravu a údržbu ľadovej plochy. Až doteraz sa u nás využívala iba jedna, štandardom na štadiónoch sú však dve. Oproti staršiemu typu roľby, ktorý tu máme, sa tam nachádza viacej tých elektronických dielov, modernejšia palubovka, modernejší spôsob riadenia. Môžeme povedať, že má silnejší motor, hej, toto je 12 valec s obsahom motora 4,3, staršia roľba, to bola obsah motora 2,7. Roľba bola vyrobená v Kanade a na Slovensko dovezená lietadlom. Na základe požiadaviek technických služieb mesta bol stroj špeciálne upravený na dvojitý pohon. Je na pohon benzín-plyn, to znamená, je to kombinácia benzínu a plynu. Štandardne používame najčastejšie z toho plyn. Túto novú modifikáciu sme rozšírili o kombináciu aj s benzínom. V prípade, že keby sa náhodou niečo stalo, že sa vyskytnú nejaké poruchy na plynovom zariadení alebo s niečím iným, aby sme mohli pokračovať klasickým spôsobom, aby sme neohrozili činnosť prevádzky zimného štadióna. Nová roľba sa bude využívať na úpravu hracej plochy počas hokejových zápasov a raz do týždňa na obrezanie ľadu. Jej zakúpenie bolo možné na základe zmluvy o spolupráci so Slovenským zväzom ľadového hokeja, ktorú samospráva podpísala v roku 2018. Na rekonštrukciu hokejovej infraštruktúry zväz poskytol dotáciu vo výške 250 000 eur s 5% účasťou mesta. Z finančnej dotácie, ktorú sme dostali, sme v apríli tohto roku realizovali rekonštrukciu ozvučenia a osvetlenia na zimnom štadióne. To bolo v hodnote asi 67 000 eur. A v posledných dňoch teda prišla roľba, ktorá bola takisto súčasťou projektu. Nové technické zariadenie stálo mesto približne 130 000 eur. Zvyšná suma sa použije na kompletnú rekonštrukciu chladiaceho systému, ktorý sa nachádza pod ľadovou plochou. Pre tento projekt sme už vysúťažili dodávateľa, prebehne prvá dodávka ešte do konca roka a samotná realizácia, to znamená rozbitie tej betónovej plochy a inštalácia nových rúrok a celkové vyladenie toho chladenia sa udeje po skončení tejto korčuliarskej sezóny, to znamená niekedy v apríli, maji budúceho roku. K vynovenému vzhľadu štadióna v Partizánskom neprispelo len mesto, ale aj samotní hráči klubu HK Iskra. Vynovené sú schody, na ktorých pribudli anglické názvy najčastejšie používaných výrazov v hokeji. Premenou prešla aj jedna kabína. V podstate Marek Adamík ako tréner mužov prišiel s nápadom, že muži by si mohli urobiť kabínu. Sami my ako klub sme zabezpečili v podstate len nejaké tie podlahové krytiny a nejaké nátierové hmoty a muži si to urobili sami vo svojej réžii, takže tie kabíny vyzerajú tak, že buď sú tam koberce alebo nové gumy a je to vymalované. V rámci projektu mesto realizuje aj korčuliarske kurzy. Určené sú pre deti materských škôl a žiakov prvého stupňa základných škôl. Samospráva zároveň poskytuje na základných školách tzv. Športový bufet, kde sa deťom jeden deň v týždni venujú športoví ambasádori. V jeden moment sa niekde niekto prebudí a niekto iný práve zaspáva. Niekde práve vyšlo slnko
inde sa práve schováva za horizont. Milujeme slnko. Ale rovnako tak máme radi tmu a súkromie. Slnečné lúče vieme pustiť dovnútra, no dokážeme ich udržať aj vonku. Jediným dotykom ruky. Naša produktová línia zahŕňa kompletný sortiment tieniacej techniky. Cez markízy, pergoly alebo fasádne clony až po žalúzie, siete proti hmyzu a látkové tienenie. Žalúzie pomlčka cibula SK. Tienenie pre váš domov. Viete, že správa káblových rozvodov v Partizánskom je aj poskytovateľom internetu? Teraz vám ponúka balík s televíziou a internetom za výhodnú sumu 12,98 € na mesiac. Iba s SKR-kou si môžete pripojiť viac televízorov bez ďalších prídavných zariadení a set-top boxov za jeden mesačný poplatok. Využite vianočnú akciu pri objednávke káblovej televízie alebo internetu do 31. decembra, máte pripojenie a 3 mesiace služieb zadarmo. Viac informácií v obchodnej kancelárii správy káblových rozvodov v budove Mestského úradu v Partizánskom alebo na čísle 0905 564 947. Predám veľký dvojgeneračný dom s bazénom a záhradou v Partizánskom, časť Malé Bielice v blízkosti termálnych kúpeľov. Bližšie informácie na čísle 0907 728 482. Dám do nájmu jednoizbový byt na Šípku Horská ulica od 1.1.2020. Info na telefónnom čísle 0903 429 716. V stredu 6. novembra krátko pred 17. hodinou bola ohlásená dopravná nehoda dvoch osobných motorových vozidiel, ktorá sa stala na ceste 1/64 v katastri obce Oslany. Na zásah boli vyslaní štyria príslušníci hasičského a záchranného zboru z Partizánskeho s jedným zásahovým vozidlom. Podľa informácií krajského riaditeľstva hasičského a záchranného zboru v Trenčíne bolo po príchode hasičov na miesto udalosti zistené, že sa pri nehode zranili štyri osoby, vrátane jedného dieťaťa. Z jedného z havarovaných aut vytekali prevádzkové kvapaliny. Zasahujúci hasiči začali s ošetrovaním zranených účastníkov dopravnej nehody. Následne sa na miesto udalosti dostavili tri posádky záchrannej zdravotnej služby, ktoré si prevzali zranené osoby. Príslušníci hasičského a záchranného zboru vykonali na vozidlách protipožiarné opatrenia, vytečené kvapaliny zasypali sorbentom a následne ich z vozovky odstránili. Národná kriminálna agentúra vykonala v stredu 6. novembra v dopoludňajších hodinách niekoľko domových prehliadok a prehliadok iných priestorov v Trenčianskom kraji. V rámci tejto protidrogovej akcie policajti zaistili väčšie množstvo marihuany, pervitínu a extázy, ako aj finančnú hotovosť vo výške približne 66 000 €, ďalej digitálne váhy, skladačky a mobilné telefóny. Pri vykonaných prehliadkách sa našli aj náboje a zbraň. V tom čase bolo zadržaných 7 osôb podozrivých z drogovej trestnej činnosti. Vyšetrovateľ obvinil 4 osoby, avšak po procesných úkonoch je možné, že padnú aj ďalšie obvinenia. Parlament ešte 28. októbra schválil návrh novely zákona o cestnej premávke. Zmeny okrem iného nastanú aj pre cyklistov a majiteľov elektrických kolobežiek. Pre cyklistov nad 15 rokov sa vypúšťa povinnosť nosenia prilby mimo obce a nosenia reflexných prvkov, pričom ale povinnosť mať reflexné prvky na bicykli ostáva zachovaná. Táto zmena bola opakovane iniciovaná hromadnou pripomienkou verejnosti zastúpenou cyklokoalíciou. Ako uvádza prezidium Policajného zboru Slovenskej republiky vo svojom vyhlásení, zohľadňuje sa aj skutočnosť, že žiadny okolitý štát takúto povinnosť nemá a v rámci Európskej únie povinnosť nosenia prilby pre dospelých cyklistov má podľa dostupných informácií len Španielsko.
Osoba na kolobežke s pomocným motorčekom sa výslovne zaradí medzi vodiča nemotorového vozidla, keďže sa v súčasnosti zaraďuje medzi chodcov, čo však nekorešponduje s povahou dopravného prostriedku a s pravidlami, ktoré sa na ňu vzťahujú. Pre elektrickú kolobežku budú teda platiť rovnaké pravidlá ako pre samovyvažovacie vozidlá, čo napríklad znamená, že na chodníku budú môcť jazdiť len rýchlosťou chôdze a nesmú pritom ohroziť chodcov. Správa káblových rozvodov v Partizánskom oznamuje klientom MMDS vysielania v mestských častiach Veľké a Malé Bielice, Šimonovany a Návojovce a tiež obciach Skačany, Hradište, Chynorany a Malé Uherce, že v rámci skvalitňovania služieb bude v pondelok 18. novembra vykonaná zmena v programovej ponuke. Po nej bude potrebné preladiť tieto televízne príjimače a set-top boxy. Bližšie informácie o pripravovaných ponukách a preladení obdržíte v najbližších dňoch listom, prípadne v obchodnej kancelárii spoločnosti a na webovej stránke www.skrpartizanske.sk. Pre obdivovateľov hviezdneho neba si hviezdárne v Partizánskom pripravila pútavú prednášku klenoty čilskej oblohy. Porozprávať o nej príde do hviezdnej sály český fotograf, spisovateľ, cestovateľ a astronóm Peter Horálek. Jeho fotografie boli niekoľkokrát vybrané ako prestížny astronomický snímok dňa NASA a astronomický snímok týždňa ESO. Viac o tom, aké klenoty skrýva nebo v čilskom vnútrozemí nad vysokohorskou púšťou Atakama, sa dozviete v piatok 15. novembra o 18. hodine. Vesmírne obrazy hviezd polárnej žiary a výnimočných nebeských úkazov prvého českého fotovyslanca Európskeho južného observatória Petra Horáleka si budete môcť pozrieť aj na výstave Vesmírne symfónie. Prístupná bude od 18. novembra v galérii Domu kultúry v Partizánskom. V piatok 15. novembra oslavuje Slovanské múzeum Alexandra Sergejeviča Puškina v Brodzanoch 40. výročie svojho založenia. Tematické podujatie sa v jeho priestoroch začína o 15:30. Program uvedie prednáška o minulosti, súčasnosti a perspektívach múzea s podtitulom Ako básnik Puškin zachránil kaštieľ v Brodzanoch alebo Príbeh jedného múzea. Prednáška bude doplnená o hudbu aj spev a chýbať nebude ani diskusia s bývalými zamestnancami a tvorcami súčasnej stálej expozície. Vstup na podujatie je voľný. Klub slovenských turistov vo Veľkých Uherciach pozýva všetkých nadšencov prírody a turistiky na 17. ročník premietania dokumentov s horskou tematikou s názvom Hory objektívom. Program už tradične odštartuje v piatok 15. novembra o 17. hodine večerný beh obcov Veľké Uherce. O 18:30 je v kultúrnom dome pripravená filmotéka, v rámci ktorej si môžete pozrieť zaujímavé snímky o Antarktíde, Gerlachovskom štíte či Mongolsku. Premietanie dokumentárnych filmov bude pokračovať aj v sobotu 16. novembra o 13:45 dojímavým príbehom otca a syna z prostredia diaľkových behov v prírode. Vlasta Janová vám zase priblíži národné parky Fínska, Švédska a Lofoty. S cestovaním po 17 krajinách Európy na Pionieri sa predstaví Rudolf Tisovský a horolezec a paraglajdista Juraj Koreň porozpráva o druhej expedícii v Grónsku. Festival ukončí o 20. hodine filmový titul V zajatí obra. November je mesiacom viacerých významných dátumov v oblasti ochrany práv dieťaťa. V roku 2015 sa 18. november stal Európskym dňom ochrany detí pred sexuálnym vykorisťovaním a sexuálnym zneužívaním. 19. november sa zase spája so Svetovým dňom prevencie týrania a zneužívania detí a 20. november je Svetovým dňom detí vyhlásený organizáciou UNICEF, počas ktorého si svet pripomína prijatie dohovoru o právach dieťaťa. Aj z uvedených dôvodov organizácie pôsobiace na Slovensku v oblasti ochrany detí pred násilím zvolili 19. november za deň, kedy má byť hlas detí lepšie počuť. Na Slovensku sa pripravuje akcia pod názvom Bubnovačka, ktorá má aj tento rok symbolicky upozorniť na dôležitosť ochrany detí pred násilím a otvoriť v spoločnosti tému včasnej prevencie.
Myšlienka podujatia, aby bolo deti lepšie počuť, zaznie 19. novembra Slovenskom v hlasnom rytme bubnov už 6. krát. Pripojí sa aj Partizánske, v čase od 10. hodiny sa v meste bude symbolicky bubnovať na námestí Slovenského národného povstania pred Domom kultúry. Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny v Partizánskom pozýva na podujatie každého bez ohľadu na to, či má doma bubon alebo nie. Zapojiť sa môžu všetci, pričom nie je dôležitá forma bubnovania či miesto, ale rozhovor, ktorý je potrebný v spoločnosti začať, aby sme ukázali všetkým, že deti a ich hlas sú pre nás dôležité. Výber správnej strednej školy je dôležitým rozhodnutím a môže ovplyvniť i budúcu kariéru. Preto pre žiakov základných škôl a ich rodičov, ale najmä pre deviatakov je určené podujatie Kam na strednú školu. Veľa zaujímavých informácií zo školského prostredia sa dozviete vo štvrtok 21. novembra v spoločenskej sále Domu kultúry v Partizánskom. Burzy stredných škôl, ktorá sa začína o 9. hodine, sa zúčastnia okrem vzdelávacích inštitúcií aj firmy, Centrum pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie a Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny v Partizánskom. Mozaiku ľudových tancov a piesní z rozmanitej umeleckej tvorby za 70 rokov svojej existencie prinesie do Partizánskeho profesionálny súbor Sľuk. Hudobno-tanečné podujatie nesúce názov Výber z tvorby, ktoré sľubuje nezabudnutelný zážitok, si budete môcť vychutnať v sobotu 7. decembra o 18. hodine v Dome kultúry. Vstupenky nájdete v predaji v Mestskej umeleckej agentúre. Na šachovniciach so 64 poličkami rozohrajú partie účastníci tradičného turnaja v bleskovom šachu. Výbor mestskej časti Luhy 1 organizuje jubilejný 21. ročník podujatia v nedeľu 17. novembra od 9. hodiny v priestoroch Centra voľného času v Partizánskom. Prezentácia záujemcov o účasť na turnaji sa začne od 8. hodiny 30. minúty. Systém turnaja bude určený na základe počtu účastníkov. Hádzanárky HK Slavia ZDA Partizánske čaká posledné stretnutie prvej polovice súťažného ročníka. V 9. kole prvej hádzanárskej ligy žien privítajú na domácej palubovke svoju menovkyňu HK Slavia Sereď. Stretnutie sa hrá už v piatok 15. novembra od 18. hodiny 30. minúty v Mestskej športovej hale v Partizánskom. Novembrový program Mestského 3D kina v Partizánskom tvoria nasledovné filmové tituly. Le Mans 66 je strhujúci príbeh o tom, ako konštruktér aut Carroll Shelby a britský jazdec Ken Miles postavia pre automobilku Ford revolučný automobil Ford GT40. Cieľom je zvíťaziť s ním nad Enzom Ferrarim v 24-hodinových pretekoch Le Mans. V kine si tento športový film môžete pozrieť 14. a 19. novembra. Keď inžinierka Elena zistí, že technológiu, ktorú vyvíjala, chce jej šéf predávať ako zbraň, rozhodne sa mu postaviť. Obráti sa na Charlieho anielov, aby jej pomohli a stane sa jednou z nich. Talentované a zvodné špionky musia zachrániť svet pred novou hrozbou. Veriť pritom môžu jedine sebe a svojim schopnostiam. Akčná komédia je v programe kina 15. a 16. novembra. Nezadaná Helena netuší, že v rovnakom čase ako ona sa na dovolenku na hory vyberú aj jej rodičia. Sú predsa Vianoce a rodina musí byť spolu. Vysnívaný odpočinok a pohoda sa pre Helenu menia na nečakané dobrodružstvo. Vo vysokohorskej snehom zapadnutej chate sa veru nikto nebude nudiť. Komédia Ženská na vrchole je v programe kina 16. novembra. Dievča menom Yi má problém zapadnúť do kolektívu a útechu nachádza v bunkri na streche svojho domu. Jedného dňa tam nájde veľkú chlpatú guľu, z ktorej sa vyliahne snežný chlapec. Vydesený Yeti nevie, ako sa vrátiť späť k rodičom a pomocnú ruku mu podáva práve Yi so svojimi dvoma kamarátmi. Príbeh pre celú rodinu premieta kino 17. novembra. Krátko po japonskom útoku na Pearl Harbor počas druhej svetovej vojny nastáva ďalší zlomový moment v Tichomorí.
Námorníctvo Spojených štátov opäť čelí početným a silným útočiacim japonským lietadlovým lodiam. Začína sa bitka o Midway, ktorá významne ovplyvní priebeh druhej svetovej vojny. Historický film má kino v ponuke 17. a 18. novembra.